Dajte si dole rušku, nech sa... Plujete, tak idem ďalej, tak aby som vás neopla. 2 metre som, takže si dajte a zasmete sa národu. Áno, smejem sa. Smejem sa na občianskom tribunále. A čo ste hovorili, že národu? Nie, som povedal, že sa smejem na občianskom tribunále. A kto je občiansky tribunál? Kto je občiansky tribunál? Toto, čo ste tu. Občiansky tribunál je slovenský národ, je slovenský ľud, ktorý... Áno, poslal vás Sulík, že máte nás oratať, takže aby ste vedeli, Sulík povedal, že traja, takže teraz sme tu 1, 2, 3, 4, 5, tento pán, to nepočítame a vy ste ako 6. Takže Sulíkovci potrebujú tu mať jednoducho masu ľudí, takže ľudia, oni o to žiadajú, chápete, oni žiadajú. Chovaní a korunovaní. Kde máte hasiča? Pozrite sa, že takáto osoba, prosím vás pekne, takáto osoba vás reprezentuje. Kde sa vám pozrieť? Sem do toho svetla. A prosím vás 2 metrov, do toho svetla sa ste určite neočkovaná, nenosíte... Do toho svetla sa kuknite. Ja trošku prepína, že? Pozrite sa do toho svetla. Tento pán je pravdepodobne pod vplyvom marihuany, lebo sa nepríčetne smeje. Nepríčetne smejem na občianskom tribunále. Nepríčetne sa smeje. Posúvate občiansky tribunál do vyšších hraníc. Takže áno, robte. Stiahnuté z hranice. Áno, ukážte tie hranice. Počkaj, však ja musím zasvietiť. Dám bližšie, aby ste ma videli. Počkajte, som sa nedodržujem. Nepribližujte sa, lebo ma nakazíte tou očkovacou látkou. Nemáte rúško. Vy máte v sebe čip. Takže tento viete, prečo nedostatok čipov? Sulíkov Jugend si doslova vyžadoval, aby sme ho natočili live. Nechceli sme poškodiť jednoducho občanov, ale museli sme si ho zavolajte pána Sulíka, nech si... Pán Sulík, prídite si ho, prosím vás, zobrať, lebo on je ako psychicky narušený. To je v tej Amerike, že? Chápete? Tak toto má reprezentovať ľudia Boží Slovako. Sa nečudujme tam, kde sme. Normálne sa smeje, bezpríčetne, úplne bezpríčetne. Nevadí, však ja som prišiel tiež vás podporiť. Nedonosený, nedokojený. Chovaní, korunovaní. Všetky sú pridavné mená. Výnimočný jedinec. Koľko máte rokov, mladý muž? Mladý muž. Koľko máte rokov, mladý muž? Toto je zásadná chyba, sa fotí, lebo to ťa budú... No normálne, tak bol tento pán úplne, on bol tak nadržaný, doslovne, že tu už ale 5 razy išiel okolo a chcel silou mocou, aby sme ho natočili. A normálne mi ťukal do telefónu, že on chce byť verejne tu, tak aby ste vedeli, že normálne oni asi tam fajčia marihuanu, alebo ja neviem, lebo však v Rehoce sa jak blázon. Červík z Osasky. Červíček z Osasky. Sulíkov červíček. No. Počkajte, ale tam to ukazoval dneska Sulík, takto, pred tými Nemcami. Áno, takých majú. Že? No. On to ukazoval. Ukazoval takto. Neviem, či hovoril o sebe. To už necháme na povedomí divákov. Takže sa pýtam, že vy ste ten národný odboj, hej, tých 5 ľudí. Nie. Vy ste občiansky tribunál, ktorý vás tu budete vešať. 22 385 divákov. Ha. No. Na občianskom tribunále. Áno. A vy ste ten... Vy závidíte, že... Áno. Medzinárodný zločinec. Vášho združenia 5 ľudí, áno. Zločinec proti mieru, ľudskosti a vojnového bezprávia. A ešte ste našňupaní. Ja keď som bol malý chlapec, tak boli takto istí ako vy, že na vás musí byť vaša mamička hrdá. Áno, napríklad je. Ešte vás kojí? Bude vešať. Nie, vy ste rozprávali, že ma budete vešať, ja už to nie je pravda. Nebojte sa. No dobre, takže od tejto bezduchej osoby sa nedozvieme absolútne nič, to sa len smeje. Zákonný zástupca. Áno.
Sulíka. Prečo by sme ho odvolávali? Bolo prvý moment, túto sa malo dneska odvolať, pána Sulíka povedal, že sa na tom pracuje. No a pracujeme na to, vidíte. A už sa odvolal? Nie, chcete ísť do parlamentu, zoberie vás? Áno, môžete nás zobrať, jasné, ideme. Vy vypracujete ten parlament a pôjdete svínskym krokom. Áno, my zobereme vás tam, viete, si zobrať tie vaše handričky a tie vecičky, čo tam máte za tým stolom, tak si to zbalíte do igelitky, zbili a pôjdete kade ľahšie. Heroín, hašiš. Áno, presne, aj Marišku. Takže takto. Zašpiním si ruky. No veď, silou moc sa nás tie ruky podávať, ja neviem, asi tie čipy tam má zavolať. To sú vo vakcínach. No, vidíš to a priznal to verejne. Železo ide dolu. Vidíte to? Takže ako máme tu zábavu, ľudia Boží, tak prídite na komédiu. Normálne tu je komédia, show Billa Cosbyho. 100% účasť tohto veľkého protestu. Vyzvite občanov. Vyzvite. My nemáme protest, my čakáme, kedy si zbalíte švesky do igelitiek a odtade si dáte odchod. Áno, no výborne, dobre, tak tie topánky treba vymeniť. Tie topánky treba vymeniť. Čo máte spraviť? Začnite tým, že nebudete šňupať. Takže toto je tu. Viete čo, takúto zábavu, to sme tu ešte, to sme nečakali. Dneska sa rozšírili rady na číslo 5. Takže... Zvrhnúť túto vládu a vyniesť parlament. To znamená, že s pánom Kládim, to je generátor náhodných právnických výrazov. Miesto toho bude kto? Miesto čoho? Nie, príde občiansky tribunál, ktorý bude všetkých súdiť, všetkých povešia a budeme stáť pred národným frontom. Na pomoc, lebo to nezvláda. Presne, už je hotový. Už mu dochádza jeho Mariška, viete, tak už sa smeje. Hašiš a heroín. Už sa smeje úplne nepríčetne. Vy sa tak smejete, ale vy... Bezdôvodne. Bezdôvodne, akože tak vám je do smiechu v tom parlamente? No ale tuto kolegovi vašemu, Jugend. Veselá povaha, viete, natura. Veselá povaha? Veselá povaha, no. Takže ľudia Boží, aby ste videli, tak a vy skapínate a im je veselo. Im je veľmi dobre, oni sa smejú. Im je tak výborne do smiechu a vy skapíňate, chápete? Vy nebudete mať za čo zaplatiť elektriku a nakrmiť svoje deti, ale oni sa smejú. A tuto máte v priamom prenose, ako sa smejú. To je celkom živá, že by si skapínali, sa mi nezdá. Sa mi zdá, že Nie je očkovaná. Viete prečo? Prečo nie sú čipy do aut? Viete prečo zatiaľ neskapíňam? Lebo som vychovala sama 5 detí a moje deti mi pomáhajú, preto neskapíňam. Neberiem vaše smiešné rodinné prídavky 20 €, ktoré si môžete akurát tak viete kde dať. 20 € posraných pre deti. Hanba, 50 kilometrov odtiaľ to majú 200 € na dieťa. Sa môžete hanbiť. Veselo vám je, veselo, zasmejte sa ešte národu, zasmejte sa mu. On nemá takú trpezlivosť s psychopatmi ako ja. Áno, aha, takže tu je čistý psychopat, pravdepodobne sa tituloval a už sa volá, ako prestal smiať, mu došlo. Pre pacienta, každý pacient. No, áno, presne. Tu vidíte, vážené Slovensko, ponížené a zotročené. Priamo do ksichtu sa vám smejú, pohrdajú s vami. A prečo? Lebo neprídete vyvodiť zodpovednosť. Príďte prosím vás aspoň dvaja a zvýšite účasť na tomto proteste o 40%. Takže máte priamy výsmech do kamery, takže to bolo veľmi dobre, že som to pustila, lebo presne vidíte, čo sa tu deje vlastne. Výsmech Slovákom, jednoducho oni sa tam vyhruškajú, nevedia ani na čo. Oni jednoducho ponúkajú, Rusko ponúka prostriedky, že nemusíme zvyšovať vôbec žiadne, ale nie, oni budú brať všetky veci. Čo hovoríte na to, že pán Putin je zaočkovaný a že Rusko sa zavádza a povie očkovanie a že lockdown teraz zavádzajú? Vy ste to nazvali to, že týždeň... Prečo ste predali Slovensko? Ja sa spýtam, že čo hovoríte na to, Prečo ste predali Slovensko? Prečo ste predali Slovensko? Čo opakujete to isté? Prečo ste Čo už nemáte čo povedať? Čo mám na to povedať? Pravda, už ste hotová. Aké je to dôležité? Aké
je to dôležité. To je ťažké potom. Máte za čo zaplatiť? Prečo ste... Aha, už sa nesmeje. Už mu dochádza. Dochádza mu to už. Úplne mimo. Áno, prečo ste predali Slovensko? Dajte mi jednu odpoveď, že prečo sa Putin dal za očkovanie. Agresívny. Odpoveď nemáme, čo? Nemáme odpoveď, čo? Dávka klesá. Nemáme odpoveď, pravda. Prečo sa Putin dal za očkovanie? Nás nezaujíma Putin, nás zaujíma Slovensko. Vy ste boli pred ruskou ambasádou. Otázky kladieme my. Aha, a učí ma viac. Vy budete odpovedať. Pán Kláni. Nie je to opačne. My sme postavení zamestnávateľov a vy ste slúžiaci pes. Dám si radšej vyššie tú hrušku, lebo je do očí. Výborne. Vy budete odpovedať. Áno. My kladieme otázky. A vy tu budete robiť šaškárej do rána. Šaškárej do rána. Prídite vtedy, keď budete čistí. Ja som čistý dávnejšie. A nie našňupaní. Byť pod vplyvom opojných látok. A ešte ste agresívni, útočíte svojim telom. Áno, idete do komfortnej zóny. Ste strašná psychiatria. Ste strašná psychiatria. No odpovedzte mi na jednoduchú otázku. Ľudia, čo hovoríte na to, že pán Putin je očkovaný a že dáva očkovanie celou Rusku, zavedol lockdown? Išiel si kľudne, nesmel si sa, prečo sa nedostal sem. Kde som sa nedostal? A teraz si sa tam našnutal. Nafetoval. A teraz si pani, ja som si s vami teraz tu šteká. Zase som tady to nešiel, keď ste tu boli, lebo keby som išiel okolo a videl som vás, Počúvajte. Fabulácia. Nie, pozor, to nebola fabulácia. On bol zdrogovaný, takže nevidel, že 5 razy tak je to prešiel, len ho tu ľudia videli. Len on sa hneval z toho, že sme si ho nevšimli. Normálne. My sme si ho všimli, ono nikto nesel natočiť. Lebo je bezvýznamný. Bezvýznamný. Bezvýznamná šlapka. Reprezentanti Slovenska sú vymetení a tento našňúpaný magor je v norme. A čo opakujete slova oného Sulíka? Čo opakujete slova Sulíka? To vás naučil? Ešte raz sa vás pýtam. To vás naučil? Odpovedte mi na jednu jedinú otázku. Čo hovoríte? Ja nemám vám čo odpovedať. Vy mi odpovedajte, prečo ste predali Slovensko. My kladieme otázky. Prečo ste predali Slovensko? Psychiatria. No? Žiadna morálka, žiadna úcta, žiadny rešpekt k autorite. Občan je autoritou a nie nejaký pes, ktorý trčí z americkej riti. Presne tak. A ešte je drzý, našňúpaný. Čo s ním musíme spraviť podľa vás? Nemal byť už v Dunaji? Ten Dunaj by ho prebral z toho narcizmu, z toho sadizmu. Počujete, odporúčam vás Gorduličovi ako normálne showman. Poďte sa na ňo. Poďte, pán Kláni. Pokračuje v tom, je agresívny. Kto ho príde nakopať ako prvý do zadku? Dáme, kto tu bude prvý, tak ten má šancu. Tak, môže. Ten má šancu. Kto mu ako prvý napluje do ksichtu? Tomuto zradcovi. No, pustite to. Majka, napluj mu do ksichtu. Kľudne môžeš. Výborne. A viacej, áno, napluť. Občiansky tribunál plúvači. Kľudne, napluť špine do očí. Plúvači ako ťava. Však a ty čo si? Počkaj. Ako vy. Kde si to No natáča? pani, dajte ešte raz, poďte plúť. Zase, Majka, neboj sa. Poďte plúť. Provokuje túto činnosť. On to chce, vy. A ja vás môžem opluť. Nech sa páči, naplújte. Tak, výborne. Pozrite sa, krásne. Provokuje činnosť. Krásne. Takže požiadal ma, aby som ho oplula. Tak psychopati, viete, to je tá pedofilia, to je to, tých 69 pohlaví, to sa v tom vyžíva, aby ho ľudia plúvali, tak prídite ho opluť. Prídite sem ľudia ho opluť. Priamo, prídite napluť špinám do ksichtu. Presne tak. Velezradcom. Medzinárodným zločincom. Takto všetci dostanete, čo ste tam. No. Ešte... Každý z nich by mal mať napluté do ksichtu. Je to hanba Slovenska. Sú to nádory Slovenska. Údajne ste len do 4. Ďakujem, ale stačilo. Podal výkon, dobre. Ďakujeme.